Teres Burkeová, Zakázaný žiaľ, vydalo vydavateľstvo Redemptoristi, Slovo medzi nami v roku 2016. Na väčšine potratových kliník sa najčastejšie prezentuje predpoklad, že potrat nemá závažné emocionálne následky. Ignorujúc dôkazy o opaku, mnohí odborníci ženám hovoria, že psychické reakcie na potrat sú zriedkavé, či dokonca neexistujú. Niektorí terapeuti dokonca ženám hovoria, že potrat nie je o nič bolestivejší ani rizikovejší ako trhanie zuba, čo je absurdné prirovnanie. Podľa retrospektívneho prieskumu, ktorého sa zúčastnilo 252 žien s problémami po interrupcii, 66% uviedlo, že ich lekári či terapeuti zavádzali ohľadom rozhodnutia pre zákrok. Je to veľmi dôležitý údaj, najmä ak vezmeme do úvahy, že 40 až 60% žien sa označilo za nerozhodnuté pred konzultáciou s lekárom alebo terapeutom. Až 44% všetkých žien verilo, že počas konzultácií sa nájde iné riešenie namiesto potratu. Len 5% uviedlo, že im bolo umožnené klásť otázky. Pričom 52 až 71% žien malo skôr pocit, že ich otázky boli bagatelizované, nezodpovedané alebo nedostatočne zodpovedané. Napokon viac ako 90% žien uviedlo, že nemali dostatok informácií na rozhodovanie. Toto opomenutie je o to závažnejšie, že 83% opýtaných uviedlo, že by sa pravdepodobne boli rozhodli inak, keby neboli inými ľuďmi, vrátane lekárov či terapeutov, tak intenzívne povzbudzované k potratu. Výskumy ukazujú, že človek, ktorý sa ocitne v kríze, je obzvlášť náchylný nechať sa ovplyvniť niekým iným, či už v dobrom alebo v zlom. Toto spoľahnutie sa na iných, najmä na autoritu, ktorá sa zdá byť schopná poskytnúť východisko z krízy, sa nazýva zvýšená psychická prístupnosť. Ženy, ktoré uvažujú o potrate, sú obzvlášť zraniteľné direktívnym poradenstvom, ktoré ich povzbudzuje ignorovať vlastné pochybnosti. Jednou z týchto obetí sa stala aj Vanda. Počas jedného sedenia skupinovej terapie, predtým, ako som išla na interrupciu, som spochybnila svoje rozhodnutie ísť na potrat. Povedala som, že potrat nechcem, ale môj priateľ ho chce. Trápila som sa, pretože sama by som nedokázala uživiť dieťa. Terapeutka mi rýchlo odpovedala, že to teda znamená, že chcem ísť na potrat. Vraj by nebolo správne mať dieťa, ak nie sú peniaze. Pomyslela som si, že ona zrejme vie, čo treba robiť, keďže je terapeutka. Ja som bola príliš rozrušená a vystrašená na to, aby som dokázala sama uvažovať. Týždeň po potrate som premýšľala nad tým, ako ma mohla nechať to urobiť, keď som jej toľkokrát povedala, že to dieťa chcem. Iná klientka, Milica, sa cítila ovládaná strachom, že dieťa ju uväzní v živote, aký nechcela. Jej terapeutka jej nepovedala, že aj potrat ju môže uväzniť v takom živote, aký by nechcela. Pred potratom si terapeutka na mne všimla, že mám strach z toho, čo sa chystám urobiť. Premýšľala som o tom, že odtiaľ odídem. Ale ona mi vtedy povedala, že dieťa sa už nebude dať vrátiť a že môj život s dieťaťom už nikdy nebude taký ako predtým. Zdalo sa mi, že jej slová ma povzbudili, tak ako som to potrebovala, a utvrdili ma v rozhodnutí ukončiť to tehotenstvo. A predsa, keď sa teraz s odstupom času pozerám na tie rozhodujúce okamihy predtým, ako sa to stalo, dokážem myslieť len na jediné. Prečo som vtedy neodišla? Viem, že by som bola bývalá otvorená aj voči iným možnostiam, keby niekto vtedy vnímal moje tehotenstvo pozitívne. Ale
žiadnu takú oporu som nemala. Každý mi vravel, že potrat je najlepšie riešenie. Ak je poradca na potratovej klinike pri poradenskom rozhovore jednostranne zaujatý alebo sa snaží predať žene možnosť potratu ako najlepšiu možnosť napriek jej morálnym alebo materinským výhradám, výsledok môže byť tragický. Michaela si do svojho denníka poznamenala nasledujúci zápis. Moja terapeutka povedala, že o pár mesiacov sa budem cítiť lepšie. Prešli už 2 roky a vôbec sa to nezlepšilo. Mám pocit, že sa idem zblázniť. Neviem si predstaviť, čo by mohlo byť horšie ako toto. Život so mnou je peklo. Myslela som si, že som sa rozhodla správne. Ale tá hrozná bolesť vo mne vyvoláva pocit, že to bolo zlé rozhodnutie. Nedokážem vydržať tú bolesť. Želám si len, aby prestala. Nikto mi nepovedal, že preto to nebudem schopná žiť sama so sebou. Všetci mi vraveli, že toto je to najlepšie, čo môžem urobiť. Každý mi hovoril, že budem v poriadku. Ale ja nie som v poriadku. Môj život nemôže byť a nikdy nebude taký ako predtým. Môj život je plný pocitov hanby, bezcennosti a nenaplniteľnej prázdnoty. Tú bolesť už nevydržím dlhšie znášať. Znovu premýšľam nad samovraždou. Sú to strašné myšlienky. Ale zdá sa, že je to jediná cesta úniku z tej bolesti. Michaelin denník úprimne odkrýva hĺbku jej zúfalstva, ľútosti a smútku. Na taký nápor negatívnych emócií vôbec nebola pripravená. Našťastie psychoterapia a spracovanie žiaľu umožnili Michaele, Vande aj Milici, aby sa vymanili zo svojich negatívnych a seba odsudzujúcich myšlienok. Výskum, ktorý sa uskutočnil na potratových klinikách v USA, odhalil, že väčšina žien, ktoré sa rozhodnú pre interrupciu, má veľmi málo alebo žiadne vedomosti o priebehu zákroku, o jeho rizikách či o štádiách vývoja plodu. Väčšina žien, podobne ako Naďa, má jediné informácie z toho, čo sa dozvedia pri poradenskom pohovore na klinike. Bola som naivná. Nemala som predstavu, aký je v skutočnosti potrat. Z ich úst to znelo tak bezpečne, jednoducho a ľahko. Sľubovali mi, že interrupcia vyrieši môj problém a ja budem zase tá stará Naďa, ktorá si môže so životom urobiť, čo bude chcieť. Konzultantka mi dokonca povedala: keby ste boli moja dcéra, povedala by som vám to isté. Je to správna vec, ktorú treba urobiť. Všetci ma ubezpečovali, aby som sa nebála, že na tom nič nie je, čoho sa treba báť. Tento poradenský rozhovor, ktorý som absolvovala, sa niesol v duchu: áno, môžeš to urobiť, áno, je to bezpečné a neboj sa, nebudeš mať žiadne problémy. Táto skúsenosť ma psychicky mučí už 24 rokov. Premenila môj život na more depresie a strachu. Podľa prieskumu medzi americkými ženami, ktoré mali potrat, 84% žien uviedlo, že nemali dostačujúci poradenský rozhovor, pričom 79% žien tvrdilo, že neboli oboznámené s alternatívnymi riešeniami a 67% žien uviedlo, že nemali žiadny poradenský rozhovor. Väčšina poradcov na potratových klinikách zastáva mylný názor, že psychické riziká interrupcie sú zriedkavé. A to aj napriek rozsiahlym dôkazom o opaku. Dôvody tohto názoru sa u jednotlivcov rôznia a závisia aj od kliniky, na ktorej boli zaškolení. Niektorí terapeuti majú finančné dôvody. Pôsobia totiž v branži obchodovania s potratom.
Iní terapeuti sú autoritársky, úprimne presvedčení o tom, že potrat je najlepšie riešenie každého problémového tehotenstva a že je ich povinnosťou usmerniť ženy, aby urobili tzv. Správne rozhodnutie. Niektoré terapeutky majú psychickú potrebu vidieť, že aj iné ženy si volia potrat, ako kedysi oni sami, čím v podstate vyhľadávajú súhlas s rozhodnutím, ktoré ich stále ťaží. Keď sa snažia povzbudiť svoje klientky, zároveň tým horlivo povzbudzujú sami seba. Ďalšia z mojich klientok, Petra, pracovala 4 roky ako terapeutka na potratovej klinike, kým nabrala odvahu zaoberať sa vlastným potratom. Bola som úplne oddaná pomoci iným ženám, ktoré chceli ísť na potrat. Záležalo mi na tom, aby bola interrupcia bezpečná a legálna. Nikdy som si neuvedomila, že moje poradenstvo je jednostranné a nátlakové, pokým som neotehotnela. To dieťa som veľmi chcela. Ale všetci okolo mňa boli voči tomu kritickí. Vtedy som si uvedomila, že som sa rovnako správala ku každej tehotnej žene, ktorá prišla k nám na kliniku. Takmer mám dojem, že sme potrebovali, aby tie ženy išli na potrat, aby sme mali lepší pocit z vlastných potratov. Bola som taká zanepráznená ospravedlňovaním toho, čo som kedy urobila, že som si ani neuvedomovala, aký žiaľ v sebe nosím. Najznepokojujúcejšia skutočnosť je azda to, že niektorí vykonávatelia potratov vnímajú potrat ako nástroj sociálneho inžinierstva. Či už ho vykonávajú preto, aby znížili výdavky sociálneho zabezpečenia, odstránili nevhodných jedincov, alebo zachránili svet od preľudnenia. Títo sociálni inžinieri vykonávajú interrupciu pre vyššie dobro. Pre týchto elitárskych sociálnych inžinierov našej spoločnosti sú dezinformovanosť, zavádzanie a zopár problémov žien, ktoré podstupujú potrat, nízkou cenou, ktorú treba zaplatiť v záujme vyššieho dobra.